Kríza v parlamente nie je, povedal včera jeho šéf a tieto slová 100% platili až do dnešného poludnia. Poslanci hlasovali aj o bankovej dani a ďalších zákonoch z pera vlády. A nie pri všetkých bolo za všetkých 79 koaličných hlasov. Na železničnom priecestí v Prievidzi dnes ráno vyhasol život 30-ročného muža. S autom vošiel rovno pod kolesá vlaku. Ten ho potom pred sebou tlačil asi 50 metrov. Mladý vodič bol na mieste mŕtvy. Mal smolu. Nárazník ho udrel priamo do hlavy. Tento rok je to už druhá nehoda na tomto nechránenom priecestí. Železnice tam preto plánujú vybudovať závory. Popri slovenských aj maďarské nápisy na obchodoch, informačných tabuliach či dopravných značkách. Toto chcú presadiť aktivisti zo skupenia dvojazyčné Južné Slovensko. Niektoré ich aktivity však hraničia až s vandalstvom. Preto radšej zostávajú v anonymite. Bez povolenia napríklad postavili smerovú dvojazyčnú značku, ktorú slovenský zákon nepozná. Nášho zástupcu, ale aj ostatných lídrov krajín Európskej únie čaká v nedeľu neľahká úloha. Za každú cenu musia nájsť riešenie na spásu Európy i sveta pred finančným kolapsom. Situácia je vážna. Španielom klesol rating a hrozí to aj Francúzom. Svetoví lídri tlačia na eurozónu, aby dlhovú krízu zložila na lopatky už počas 8 dní. Ak patríte medzi vyznávačov pekného bývania, je veľmi pravdepodobné, že ani vy nevynecháte návštevu známeho petržalského výstaviska. Tradičný veľtrh nábytku sme si boli pozrieť aj s našou kamerou. A zistili sme, že zariadenie bytu môže byť poriadne komplikovaná vec, ak sa chcete riadiť pravidlami Feng Shui. Obdivuhodné a zároveň pochopiteľné rozhodnutie urobila vážne chorá mladá žena. V pokročilom štádiu rakoviny zistila, že je tehotná. Pre záchranu dieťatka sa vzdala nádeje na život. Dcérku pre chorobu nikdy nevidela, lebo prišla o zrak. Zomrela krátko po tom, čo jej lekári urobili cisársky rez.